Dnes si ukážeme partiu, ako čierny môže veľmi rýchlo vyhrať proti bielemu útoku v talianskej hre. Čauky mňauky, zdravím vás Myšík. A toto je práve partia, taký zaujímavý gambit, ktorý som objavil. Priznám sa, že som ho v minulosti ešte nehral za stranu čiernych. Za bielých sa mi to už podarilo hrať a mám tam také skore, že 50 na 50. Ale je to veľmi, veľmi zaujímavé. Poďme sa na to pozrieť. Ukazujem to schválne s čiernymi figurkami, lebo vlastne čierny dokáže veľmi, veľmi jednoducho rýchlo vyhrať. Tých možností je tu samozrejme viacej a my si to ukážeme vo viacerých videách, pretože by som bol rád, aby sme sa tomu trošku viacej povenovali. Toto je klasická talianská hra. Nič zásadné tu sa nedieje. Teraz tie hlavné ťahy sú jazdec na F6 alebo strelec na C5, to všetci dobre poznáme. Ale je tu aj taká zaujímavá možnosť zahrať vlastne takéto gambitové otvorenie, že F5. Je to niečo podobné ako kráľovský gambit otočenými farbami, alebo možno to niekomu pripomína lotyský gambit. Každopádne zaujímavá, zaujímavá myšlienka. No a pokiaľ hráte radi buletky alebo blicky, tak práve toto je spôsob, ako môžete dostať vášho supera pod nepríjemný tlak. Poďme si pozrieť prvú takú ukážku, že ak biely teda zoberie, čo je taká prvá hlavná línia, ktorú môže ten biely zvažovať, treba postúpiť dopredu pešiakom a napadneme toho jazdca. No a v tejto chvíli ten biely teda rozmýšľa, že čo vlastne s tým jazdcom môže spraviť. A vidíme, že nemá ako keby veľa dobrých ústupových políčok, pretože všade vlastne by sme ho vyhodili, buď dámov alebo jazdcom, tak si povie, že ústupí naspäť. No a v tejto chvíli prichádza D5, kde napadneme strelca a je to samozrejme toto ako keby ten hlavný motív tej pasce, pretože v celom tomto gambite musíme si dávať pozor práve na takéto nejaké šachy s dámou na kráľa. Ale tu vyslovene tú dámu, tú bielú dámu lákame do tejto pasce. Takže bielý ide na H5, dáva šach, teší sa. No a prichádza samozrejme ten pekný moment. Ak by sme zahrali nejaké G6, tak samozrejme on nám to môže vyhodiť. A ak to vezmeme, tak ešte ideme napríklad aj o vežu. Ale toto nie je tá línia, ktorú si chceme ukázať. Tu čierny zahrá také prostoduché, že král E7. Áno, vyzerá to strašne, netreba sa do toho báť, ale teraz pozor, ten bielý strelec je napadnutý, OK, tak on s ním ustúpi, však zostáva vlastne na tejto dlhej diagonále. Je to také logické, no a teraz prichádzajú vlastne také tempa, alebo napadnutia s tempom. Príde jazdec F6, napadli sme dámu. OK, treba si aj uvedomiť, že vlastne je napadnutý pešiak na F5, ktorého ten čierny chce zobrať. Na zrazu vlastne materiál je vyrovnaný, ale s tým, že ten čierny má zrazu strašne veľa figúr ako keby vyvinutých, takže ten biely sa bude snažiť povedzme toho pešiaka udržať. Práve ustupí dámu na G5, drží toho pešiaka. OK, dáme si ďalšie tempo H6, napadneme dámu. Stále chce držať toho pešiaka, tak ustupí na G6, aby ho teda mohol jednoducho kryť. No a teraz prichádza vlastne ten krásny moment, príde jazdec na D4, takýto odskok. A ten jazdec, on vlastne teraz ohrozuje práve toho pešiaka na F5. Je napadnutý dvakrát, no a tu ten biely teda si povie, že OK, tak keď už som ho toľkokrát vlastne s tou dámou ako keby kryl, nedám ho ako keby zadarmo, jednoducho ho pokryjem ťahom k E4. A tu prichádza vlastne ten taký kľúčový moment, tichý ťah strelec na D7, čo zvlášť v nejakých bleskovkách alebo buletkách je bešance, aby toto si nejak veľmi uvedomil ten váš súper, že o čo tu ide, pretože z veľkej pravdepodobnosti vám napríklad napadne tohto jazdca na D4, lebo mu tu bude liezť na nervy, no a vy mu vlastne v pohode toho strelca môžete vymeniť a prichádza strelec na E8 a dáma je chytená. V podstate po strelec na D7 je tá partia už úplne prehratá za toho bieleho, hrozí vlastne to strelec na E8 s odchytom dámy a ten biely v podstate tu nemá ako keby veľa záchrany. Čokoľvek nejakého potiahne, tak v podstate ide to strelec na E8 a hotovo a dáma je chytená. Veľmi, veľmi taká pekná svížná pasca do 10 ťahov a hlavne teda vytvárate strašne veľa ako keby otázok k tomu bielemu a keď na toto otvorenie nebude jednoducho nejakým spôsobom nachystaný, tak nielen, že môžete v tej buletke alebo v tej blicke získať čas, ale zároveň teda môžete aj takto veľmi jednoducho a pekne vyhrať práve motivov strelec na E8 a odchytom tej bielej dámy.
Nezabudnite odobrať tento kanál, v ďalších videách si ukážeme ďalšie odbočky práve tohto gambitu a ja sa na vás teším práve pri týchto ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.